oblasti, ktorí sa dotýkali nových a obnoviteľných zdrojov energie. V spoločnosti sú rôzne názory na to, akým smerom by sa ďalší vývoj mal uberať. Či teda máme viac budovať jadrové elektrárne, alebo sa máme venovať nejakým obnoviteľným zdrojom veternej energie, biotechnológiám, vodíkovej energetike. To sú všetko veľmi zaujímavé otázky, ktoré treba ako zhodnotiť a nájsť nejaké potom takého spoločného menovateľa, čo pre ktorý štát bude najvýhodnejšie pre budúcnosť. To už je vlastne vaša parketa, pán profesor, nové a obnoviteľné zdroje. Vráťme sa však ešte k Exantnej univerzite ako takej. Kto je vlastne cieľovou skupinou? Všetci, čo majú spoločné niečo so školou, študenti, profesori, alebo aj niekto iný? Nielen študenti, doktoranti, pochopiteľne učitelia vysokých škôl, ale aj pracovníci z praxe, z rôznych výskumných ústavov, akadémie, ale aj z rezortných výskumných ústavov sa zúčastňovali prednášok týchto významných odborníkov v rámci, ktorí boli schopní podať nám najnovšie trendy vývoja a takisto aj ukázať, aká budúcnosť očakáva Európu, a nielen Európu, ale celý svet, keď sa zamyslíme nad tým, aký vývoj by mal ďalej nasledovať v obnoviteľných zdrojoch energie. Z akých zdrojov je projekt financovaný? Projekt bol financovaný z zdrojov Európskeho sociálneho fondu. Tento fond vyčlenil dostatočné prostriedky na to, aby na fakultu skutočne sme mohli pozvať významných odborníkov, ktorí patria skutočne medzi svetovú špičku. Takým tým najdôležitejším aspektom Excelentnej univerzity sú práve nové a obnoviteľné zdroje, ktoré sú v podstate prioritnou témou a ponúkajú prezentáciu aktuálnych problémov a najnovších trendov v oblasti energetiky, nových obnoviteľných zdrojov, ekológie a tak ďalej. Tak povedzme si k tomuto, ako to vaši poslucháči prijímali, aká bola spätná väzba. Pochopiteľne bolo, ako ste správne poznamenali, bolo veľmi dôležité tiež sa zamerať na to, aký dopad majú tieto rôzne energetické zdroje na životné prostredie. Proste nemôžeme samotný ten zdroj chápať nejak oddelené od spoločnosti, oddelené od životného prostredia. Takže to sa, všetky tieto otázky sa hodnotili komplexne a najmä mladá generácia, študenti a doktoranti získali veľmi cenné informácie o tom, aký vývoj možno očakávať v najbližšej dobe. Ukazuje sa, že taký naivný predpoklad, teda, že dokážeme vyrobiť dostatok energie z takých zdrojov, ako je veterná energia napríklad, alebo biomasa. Proste to rozhodne v týchto odpovediach nezaznievalo. Proste možno, že pre niektoré malé štáty, napríklad v Európe, takéto zdroje by mohli byť aj postačujúce na budúci vývoj. Ale keď sa dívame na vec globálne, povedzme pre takú Áziu, rozhodne vývoj v tejto oblasti pôjde iným smerom. Predpovede, ktoré v minulosti boli urobené, napríklad, že obdobie, kedy vrcholí spaľovanie uhlia, je vlastne za nami a ďalej bude čím ďalej sa zmenšovať, ale v takých oblastiach, ako je Čína, India, tieto zdroje ešte stále majú veľký význam. A veľmi to pripomína aj také obdobie industrializácie vlastne Európy, keď sa pozrieme, ako bolo kedysi znečistené napríklad Anglicko. Takže v súčasnosti vlastne tieto štáty prechádzajú takýmto štádium vývoja takisto. Takže zamerať sa na niektoré nové zdroje, ktoré budú pozitívne hodnotiť situáciu vzhľadom na klimatické zmeny, je veľmi dôrazné. A je zaujímavé, že viacerí z týchto odborníkov vlastne, povedal by som, uprednostňovali také tri hlavné smery. Jedným z takých významných smerov je slnečná energetika, čo je rozhodne ako perspektívny zdroj. Slnko nám svieti stále zadarmo, len sa musíme naučiť, ako dokážeme slnečnú energiu, teplnú energiu premeniť na elektrickú energiu. Ale potom aj taká renesancia jadrovej energetiky je zrejmá proste vo vyspelých štátoch v Európe, ale ukazuje sa, že najmä v tých nových azijských tigroch, ako je Čína a India, proste jadrová energetika sa stáva nezastupiteľným faktorom ďalšieho rozvoja týchto spoločností. Ukazuje sa, že je potrebné prakticky každé 2-3 týždne uviesť do prevádzky takýto veľký zdroj energie výkonom okolo 1000 MW.
To sa v súčasnosti vlastne čiastočne deje v Číne napríklad a v Indii, je pochopiteľné na báze uhlia. Takže tieto štáty teda produkujú veľa oxidu uhličitého do atmosféry, čo máme s tým problém, ako pochopiť vlastne tieto klimatické zmeny, keď sú také veľké koncentrácie oxidu uhličitého. Môže niekto namietať, že vlastne v minulosti tieto koncentrácie boli vlastne ešte väčšie, ale boli predsa len iné pomery na Zemi, najmä teplota oceánov nebola taká vysoká ako teraz. Keďže väčšina oxidu uhličitého sa nachádza v oceáne, okolo 90%, ale len ten zvyšok sa nachádza na súši. Takže je dôležité, aby proste tá výmena oxidu uhličitého medzi atmosférom a oceánom mohla prebiehať. A toto sú všetko aspekty, ktoré vlastne sú takého sekundárneho charakteru z hľadiska rozvoja energetiky, ale sú primárne z hľadiska ďalšieho rozvoja spoločnosti. Proste nemôžeme ich zanedbať. Zdá sa, že v ďalkej perspektíve ďalších 40 až 50 rokov možno očakávať, že termonukleárne reaktory nastúpia proste tú novú cestu prakticky neobmedzeného množstva energie. Takže to je ďalší vývoj, ktorý podľa môjho názoru bol nejak tak umele pribrzdený tým, že tento vývoj nedostáva dostatočné financovanie. Aj v oblasti jadrovej energetiky vieme, že viaceré štáty, ako napríklad prezident Clinton v 1994 roku zastavil vývoj na veľmi perspektívnom type jadrového reaktora, tzv. Integrálny rýchly reaktor, ktorý v súčasnosti sa považuje za špičkové zariadenie, ktoré môže vyriešiť problémy energetické na ďalšie stovky rokov. Stovky rokov, hovoríme o stovkách rokov, nie ako veľa ľudí si myslí, že urán proste môže zabezpečiť dostatok energie na, povedzme, na 100 rokov. Je to bez pochyby veľmi nevyčerpateľná a zaujímavá téma, zvlášť v takom prípade, keď prednášajúcim je profesor, držiteľ Nobelovej ceny mieru. Pán profesor, tak nám prezrate, ako ste sa k tejto cene dopracovali, nie len vy, ale v rámci celého kolektívu. Ja som robil niekoľko rokov v Medzinárodnej agentúre pre atomovú energiu vo Viedni a táto agentúra v roku 2005 dostala Nobelovú cenu mieru, jednak jej generálny riaditeľ doktor Mohamed El Baradaj a takisto aj pochopiteľne pracovníci, ktorí sa podielali na projektoch tejto agentúry. Takže nedá sa povedať, že ja som dostal tú Nobelovú cenu. To sme boli tým pracovníkov, kolektív pracovníkov, ktorí sa zúčastňovali na programe agentúry a teda Nobelový výbor rozhodol udeliť túto Nobelovú cenu pre celú agentúru. Vráťme sa, pán profesor, teda ešte k excelentnej univerzite a povedzme si, aké sú teda doterajšie výsledky, aká je tá všeobecná celková spätná väzba od poslucháčov aj od ostatných ľudí. Jednak pochopiteľne tá väzba bola taká priamočiara hneď na prednáške v rámci diskusie, potom na seminároch, ďalej na konzultáciách. Veľa sme diskutovali o týchto problémoch. Vo viacerých prípadoch došlo k určitým formám spolupráce. Nadviazali sa kontakty, pripravuje sa niekoľko spoločných projektov. Dokonca sa pripravujú niektoré spoločné publikácie. Takže môžeme povedať, že tá odozva bola veľmi pozitívna, nielen čo sa týka súčasného stavu, ale aj do budúcnosti, pretože chceme, aby naša univerzita a špecificky teda naša fakulta bola viac zapojená do medzinárodnej súťaže, do nových medzinárodných projektov. V súčasnosti to nie je ľahké pre izolovanú fakultu získať nejaký projekt napríklad v rámci európskych fondov. To je prakticky nemožné. Musíte byť zapojení do silného medzinárodného kolektívu, aby fakulta mohla profitovať z takejto participácie. V tejto chvíli sa excelentná univerzita dostáva do finále, predsa len povedzme si na záver, keď už hovoríme o budúcnosti, keby mal niekto záujem v budúcnosti, akým spôsobom sa môže prihlásiť do projektu. Táto informácia o excelentnej univerzite bola uverejnená na webovej stránke univerzity, tak prakticky každý sa mohol prihlásiť s nejakou témou, čo by navrhol, ktorú by bola zaujímavá, ktorá by sa mohla prerokovať, ďalej mohol navrhnúť aj prednášateľa, ktorý by mohol prísť. Pochopiteľne tu bola veľká interakcia s tými prednášateľmi, pretože boli sme v kontakte s vyše 100 ľuďmi z celého sveta a z nich hádam bolo schopných prísť v tom krátkom čase okolo 30 prednášateľov na našu fakultu, čo sa týka toho smeru nové obnoviteľné zdroje energie. Takže tie otázky boli veľmi pochopiteľne komplikované, ale ten záber bol pomerne veľmi široký.
Takže všetky zložky výskumné, vysoké školy, akadémia, rezortné ústavy, ale aj takí pracovníci ako z rôznych iných oblastí, dokonca z súkromnej sféry sa mohli zúčastniť a niektorí sa zúčastňovali, pokiaľ tá tematika súvisela s ich biznisom. Tak, pán profesor, ďakujem pekne, že ste prišli do našej televízie a prajem veľa úspechov v vašej práci do budúcnosti. Ďakujem vám pekne za pozvanie.